Ak máte nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte, guys. If you have any question, you can ask me. Ďakujem krásne, ďakujem. Aké lipové mám ho inak práve tu pri sebe. Nude Truffle NYX, neviem ani kde mám vrchnok od neho, ale ja tu inak reálne striedam, použijem aj od MACu, hlavne od NYXu. Thank you so much. Potom mám rúž od MACu, Cream de Nude, 833, tento. A na to si dávam tento lip gloss od Catrice Očení 020. Nemám žiaden botox. Venujem sa modelingu, takže nemám žiaden botox a mám len 19 rokov. Takže prečo by som si hľadovala botox? Ahojte, čaute. Thank you so much. Dobrý deň, ahojte. Dobrý deň, ahojte. Yes, I do. Thank you so much. Idem si troška fixnúť make-up, lebo bola som vonku. A len troška si ho tak zafixujem. Ahojte, čaute, čaute. Ahojte. Dobrý deň. Áno, som čistá Slovenka. Hej, som. Ľudia, ja mám taký pocit, že mi vôbec nenarastli vlasy a strašne ma to hnevá, lebo už potrebujem mať dlhé vlasy a v kuse moje vlasy vyzerajú takto. A neľúbi sa mi to. I'm from Slovakia. Ahojte. Dám si ešte troška líčka. Chcem vám to natočiť, čo som si tam všetko kúpila v tom Istanbule, v Sephore. Lebo je toho akože celkom dosť. Celkovo som si veľa vecí kúpila v Istanbule za tie 3 mesiace. Ďakujem ti krásne, si strašne zlatá, ďakujem ti. How are you? I'm fine, thank you so much. How are you? Thank you, guys. You are so sweet. Thank you. Troška si to tu musím fixnúť. Thank you. Ďakujem. Zasa? Čo zasa? You look Italian mix, really? Je to náročné modelkou, čo všetko to odnáša. Tak samozrejme, akože veľa ľudí si myslí, že modelkou je byť úplne primitívne, že reálne vy len vycestujete, zadarmo cestujete, hneď dostanete peniaze na ruku, len tak ako by sa nechumelilo, ale vôbec je to náročné, hlavne z toho hľadiska, že už